V Alžírsku sa rozhorelo etnické napätie medzi domácimi obyvateľmi a prisťahovalcami z Číny. Konflikt medzi dvoma mužmi vyústil do hromadnej bitky, v ktorej tiekla krv. V Alžírsku žije okolo 35 000 Číňanov. Prišli tam ako lacná pracovná sila. Alžírčan a Číňan sa pohádali kvôli miestu na parkovanie. Číňan si na to zavolal posily, aby mu domáceho pomohli zbiť. Číňania, zaslepení nenávisťou, si však muža pomýlili a do krvi zbili iného, ktorý iba o vlások unikol smrti. Alžírčania teraz sľubujú odplatu, chcú podpáliť čínske obchody. Vladimír Putin znovu prispel k vytváraniu svojho imidžu dobrodruha a drsniaka. Najnovšie si užíval deň dovolenky v sibírskej prírode. Relaxoval chytaním rýb, raftovaním a jazdením na koni. V posledných dňoch ruský premiér upútal pozornosť médií niekoľkokrát. Minulý týždeň sa v Tichom oceáne zahral na vedca potápača, keď na chrbát bielej veľryby pripevnil vysielačku. O deň neskôr sa na palube miniponorky ponoril na dno Bajkalu. Na diaľnici v izraelskom regióne Galilea cválali 3 kone. Zatiaľ nikto nevie, odkiaľ sa vzali. Jedno protiidúce auto zostalo stáť, aby sa vyhlo prípadnej zrážke, avšak práve tomu bolo osudné. Kôň prešiel cez kapotu auta, pričom úplne zdemoloval jeho prednú časť. Vodič aj zviera utrpeli iba ľahké zranenia. Nemci strácajú chuť na pivo. Jeho spotreba v Nemecku klesla na najnižšiu úroveň od roku 1991, odkedy sa vedú štatistiky. Nízku spotrebu piva spôsobili nielen jeho rastúce ceny, ale aj nestále počasie tohtoročnej jary a leta, keď Nemci nemohli organizovať obľúbené domáce grilovačky. Okrem toho pivárov od posedenia v baroch, reštauráciách či krčmách odrádza zákaz fajčenia.